Tebe som veľmi nahrával. Čaute, zdraví vás David a vítajte pri mojom silvestrovskom vlogu. Mám tu 10 otázok, ktoré som dostal ktoré mi poskytli moje bratranec Zdenica, ktoré by si mysleli, že sú vhodné. No, pri pár sa asi zabavíme. A začneme s prvou otázkou. Čo ťa viedlo k tomu, aby si začal nahrávať videá na YouTube? No, ono to začalo tým, že jednoducho som sa ako každý normálny človek asi aj nudil. A povedal som si, že tak nahrám video na YouTube, lebo už dosť bolo voice montáži. A tak moje prvé video, myslím, bolo Varíme s mastou. A malo to takú, že povedzme, že menšiu úspešnosť, a tým, že ma to bavilo, tak som sa rozhodol, že budem aj v tom pokračovať a dostal som sa k tomu, že som odtedy už asi uploadol, myslím, 18 videí s mojim komentárom a docela sa drží. Druhá otázka. Aké máš plány do budúcna na YouTube a vo svojom živote? Asi som si mal premyslieť predtým, než čo odpoviem, predtým než začnem toto video, ale toto bude aspoň také spontánne. Na YouTube, čo by som chcel, tak ďalej by som pracoval na mojich videách, kde by som uploadoval Black Ops 2, lebo to je asi to, čo chce každý vidieť. Možno by som do toho dal Minecraft, lebo aj to chcú vidieť ľudia. A ináč by som robil len stále commentary a robil by som raz za čas voľakú montáž a keby voľak to chcel, tak si môže aj so mnou zahrať voľačo. Nemám problém. A čo by som ešte plánoval sú let's play a walkthrough. Vo svojom živote. No tak vo svojom živote, čo by som ja plánoval, je za prvé si nájsť voľaké dievča. Na internete hovoriť si nájsť dievča, to je jedno, nekomentovať. A ináč tento rok maturujem. To znamená, že na čo sa budem sústrediť je na maturitu a na ostatné veci, na školu. A ináč by som nemám také veľké plány. Čo by som ešte cez to chcel je, že by som išiel do Kolína na Gamescom s mojim spolužiakom. A to je asi tak všetko. No a prejdeme k tretej otázke a táto neviem ani ako mám na to odpovedať. Ak by tvoje videá na YouTube sledovalo dievča, ktoré by zatúžilo po mastovi, akými vlastnosťami a fyzickými prednosťami by musela ovplyvať, aby od teba dostala zelenú? Začneme aspoň tými vlastnosťami. Humorná, inteligentná, určite, že by som chcel voľakú zmysluplnú konverzáciu, nie že by som hovoril ako keby so stenou. A hlavne milá a verná. A teraz s tým fyzické prednosti. Čo ja viem? Pekné oči, krásny úsmev. Normálne stojím na červenovlásky, ale to je farba vlasov mi nezáleží. Mne hlavne ide o to, že aby to dievča bolo... Nejde o to, ako vyzerá, ale najprv ide o to, aká je. Hlavne, že prvý dojem je prvý dojem, ale keď toho človeka viac si spoznáte, tak už na tej kráse asi tak už nezáleží, on na tom skôr, aký je. Preto skôr dávam na charakter, že nech je človek milý, jednoducho dobrý, a nie ako vyzerá. No. Štvrtá otázka. Žiješ vo Viedni. Aké plus minus má život vo Viedni podľa teba a aké plus minus má podľa teba život na Slovensku? No tak, žijem vo Viedni a plus minus je, že je tam dosť vecí, toto bude znieť taký paradoxom, je tam dosť vecí, čo sa dá robiť, ale aj není. Tým chcem povedať, že je tam dosť príležitostí ísť vlak, si sadnúť, ihriska, všetko, parky, na prechádzky, ale za to
kým sa s vlakmi stretnete, to dlho trvá a keď ste tuto ako na Slovensku, ja bývam v malom mestečku a hneď tu bývajú všetci, tak to za 5 minút sa všetci stretnú a dá sa veľa čo robiť. To je asi takto plus. Ešte čo by som povedal, že chcel som veľa kedy študovať na Slovensku, ale podľa feedbacku od druhých som sa rozhodol, že to asi nebude ono. Že to nebude ono a tak radšej tie školy vo Viedni. A k tomu sa ešte dostanem, že plány do budúcna, že rád by som po mojej maturite chcel študovať biotechnológiu alebo grafický dizajn, ale to neviem sa jednoducho rozhodnúť, to sa uvidí ešte. A vlak je minus na Slovensku. Mám tu slabší internet, to je asi to jediné minus. Jednoducho cítim sa tu doma, lebo som sa tu narodil a keď som cez týždeň vo Viedni, tak mi určite chýba ten domov, ale už 12 rokov v kuse cestujem tam a späť a už ma to pomaly prestáva baviť, aj keď už som v tej Viedni, že by som sa vrátil sem. Akože chýba mi to, ale neláka ma to už tak, ako bola kedy, že by som sem išiel. No. 5. Aký je tvoj každodenný rituál? Bez čoho nemôžem žiť, keď povedzme, že víkend, alebo keď je voľno, že spravím si raňajky a musím pozerať video, keď jem. To by ináč neišlo, to neexistuje. Robí ma to nervóznym, lebo keď pozerám to video, tak nikto ma pri to neruší a môžem v kľude jesť a pozerať aspoň voľaké video. A to je asi ten môj každodenný rituál a čo sa dá povedať, že každodenný rituál je, že musím zaspávať na pravej strane, lebo keď som bol malý, som pozeral Scary Movie a potom sa mi snívalo, ale stále som nad tým rozmýšľal, lebo ja mám toto okno, a tam sú schody, že po schodách ide ten s tou maskou zo Scary Movie jednotky a že ma ide zabiť a odtedy to už mám tak v hlave zafixované, že jednoducho musím zaspať na tej pravej strane, aby som sa pozeral na to okno, že by som sa hneď zobudil a zaotočil a to už je jedno. Prejdeme k ďalšej otázke. V akých obchodoch a internetových e-shopoch najradšej nakupuješ? Není som ten fanúšik veľkého nakupovania vecí, čo sa týka oblečenia, ale keď by som si mal vyberať, tak to je vždycky New Yorker alebo vo Viedni C&A. Na Slovensku moc neokupujem oblečenie a čo rád, buď s kamošmi, alebo sám, ale ináč s rodinou, alebo s mamou, alebo so sestrou nakupovať, to je čistý horor, celkovo so ženami nakupovať, to je čistý horor, takže tomu sa ja radšej vyhýbam. A e-shopoch objednával som, keď som potreboval veľké normálne veci z Amazonu, ale čo sa týka hier, som prešiel teraz na takú stránku, sa volá gamesonly.at, nechám v popise nechám link a môžete sa na to pozrieť, je to internacionálna stránka a bude tam, nie je to slovenská stránka, je to taká rakúska, nemecká, ale je tam aj po anglicky, keby ste chceli. No a ako som už hovoril, keď som akú knižku potreboval do školy alebo inakšie, tak som objednával z Amazonu, to je asi tak, čo mne vyhovuje, bo tam je skoro všetko a je to lacné. Tak, ďalšia otázka. Ak by si mal Ak by si mal zmeniť niečo vo svojom živote, čo by to bolo? Ťažká otázka. Čo by som zmenil je určite môj prístup v škole, lebo som študent v maturitnom ročníku, ale nechce sa mi učiť, nechce sa mi nič robiť do školy, jednoducho som dosť lenivý, to si priznám, ale čo sa týka ostatných vecí, tak to vôbec sa není lenivý, ale čo sa týka školy, to jednoducho neviem, čo to je so mnou, ale nedokážem volať, čo robiť pre školu. Robím to len kvôli tomu, že to musím a mám totálne nervy, keď musím aký text písať, lebo podľa mňa je to totálna blbosť, strata času.
Takže to by som zmenil, chcel by som zmeniť môj prístup. A čo by som ešte zmenil? Moju posteľ toto vzadu, lebo tak vrzga, ale to sa dá spraviť. A nemyslíte, že z čoho vrzga? Z toho nie. A čo by som zmenil? V mojej izbe bývalo kedy aj 35 stupňov, tým, že tuto hneď vedľa je komín, aj to z mojej stenu a pod mojou posťou ešte sa duplom zohrievajú trúbky, takže tu, ale ešte počítač je zapatý, grafická karta, keď je všetko naplno, je tu také horko, že ja keď mám zapatý ventilátor, tak umieram a kedy keď som v konverzácii na Steame, tak nemôžem mať zapatý ten ventilátor, lebo to potom ide do toho mikrofónu a každého to štve a tak, takže je to katastrofa a nemám tu žiadne že by vonkajšie okno, jedine čo by mohlo byť na tejto strane, tuto a to by bolo k susede a to určite nie. Takže mám len túto okno, ktoré je také prevízorné, ktoré ide k schodom a hneď vedľa je ďalšie okno, ale keď otvorím to ďalšie, tak ten studený vzduch ťahá dole schodami, takže ja tu necítim žiadny rozdiel, takže to je, čo by som v mojom živote zmenil. To je asi všetko, čo by som v mojom živote zmenil. No a ako som už hovoril, že aby som mal nejaké dievča alebo tak, to je, čo by som zmenil. Tak. Aké recepty môžeme očakávať v najbližšej dobe a aké je tvoje obľúbené jedlo? Nemám ani najmenšie poňatie. Tým, že za chvíľu zase streda, dneska je pondelok, streda si musím vymyslieť aký recept a tým, že ešte taký sú to moje vianočné prázdniny, taký vianočný čas, takže som povedal, že zvieratám neobližujem v mojich videách, tak si to budem rozmyslieť a celkovo nemám ani najmenšie poňatie, že aké recepty, skôr to robím, takže predtým, než robím to video, tak asi 10 minút predtým, než ho začnem, si vymyslím veľký recept a veľké blbosti a potom to jednoducho robím spontánne a to je asi moje obľúbené jedlo. Čo by som vedel jesť stále, tak to sú rezne a zemiakový šalát, ale čo by som vedel tiež jesť každý deň, to sú vajíčkové rezance. Si na niečom závislý, úchylka a podobné. Keď to bereme z takej stránky, že nevedel by som bez toho žiť, tak to není žiadne, ale také, že sa strašne nudím, keď to nemám, alebo jednoducho blbý pocit je, že keď nemôžem ísť na internet, závislák na internete, a je raz za čas, že zahrať si, že vlákno má výrušie pri tom, že si chcem zahrať a ináč závislý na niečo. No, to je asi každý človek, keď mu to... No, nebudem to rozoberať, nezachádzajme do trapných konverzácií. A závislý. Na čom by som mohol byť tak závislý? Vieš, keď som bol mladší, som bol závislý na uznaní, ale teraz mi je celkovo jedno, čo si ľudia o mne myslia. Už viem, čo by som zmenil. Čo by som zmenil je, že strašne som dobrý voľakým ľuďom, ktorým by som nemal. A jednoducho ja som taký človek, že keď mi voľakto povie, že mám čo spraviť a ja to nespravím, ale potom tak to spravím sám, tak jednoducho strašne ma to štve vo vnútri a nedám si pokoj, tak tomu človeku chcem pomôcť a jednoducho ten pocit, že mal by som byť taký viacej egoista, že OK, nechci to spraviť sám, že jednoducho teraz nemám čas a nechce sa mi to robiť, že tak sorry, ale nechce sa mi to. To je, čo by som ešte zmenil. A ináč neviem, na čo by som závislý. Ako každý človek som ešte závislý na hudbe, bez tej by som nevedel žiť, lebo to je jedno ako čo, či mám zlú náladu, alebo čo, keď si zahrám na gitare, ktorú mám tu, alebo klávesy tu, tak keď si na nich zahrám, tak jednoducho cítim sa lepšie a všetko ide lepšie. Tak to je asi jediná vec, bez ktorej by som nevedel žiť. Keby som
keby mi bolo zakázané si napríklad, ja neviem, na karaoke party zaspievať, alebo ja neviem, tak je to by bolo hrozné pre mňa. A toto sa mi ľúbi, to svetlo, toto také svetlo žiara. Tak a prejdeme k poslednej otázke. Čo by si chcel odkázať svojim fanúšikom? Tým, že ja mám len teraz myslím 78 odoberateľov, tak tých fanúšikov nemám veľa, ale keď toto video bude vidieť veľa ľudí, tak by som tak im prajem, tým, že je dneska Silvester, tak šťastný nový rok 2013, nech sa splní všetko, čo chcete, nech je, môj rok 2012 bol až na pár vecí perfektný, zatiaľ najlepší, ktorý som mal, leto super, Vianoce tiež, dostal som svoj prvý mobil som si kúpil, ktorý som včera na moje meniny splatil, to je iPhone 5, s ktorou teraz nahrávam. A čo by som odkázal fanúšikom ešte je, že jednoducho, keď sa vám páčia moje videá, tak dajte like, komentujte, hlavne komentujte, aby som vám mohol odpísať späť a s vami komunikovať, lebo je to také blbé, keď napríklad jedno moje video má 3000 pozretí skoro a je tam 12 komentárov, na to sa jednoducho nedá sa komunikovať s tými ľuďmi, tak keby to išlo, tak komentovať zase som to urobil, to je jedno už. A jednoducho, čo by som ešte vás poprosil, že to je jedno kam, jednoducho zdieľajte toto video, lebo čím viacej videní a lajkov má človek, tým viacej ho to motivuje a tým viacej dáva do svojich videí a tým sú lepšie. A preto by som vás poprosil, aby ste to zdieľali, to je jedno komu, či máme alebo... To je úplne jedno, len aby človek mal tie videnia, lebo ho to jednoducho robí šťastný, keď uploadne video a má pre mňa voľakých 300-400 videní, to už je jednoducho super, že wow, že ďakujem za všetko a to je to, čo robí YouTube, že to robí ľudí šťastných a dúfam, že robím aj ja ľudí šťastných. A týmto sa končí dnešné video. Ešte raz vám prajem pekný Silvester, dobre oslavte, nepijte toľko, nerozbijajte nič, nepobíte sa, nechajte všetkých ľudí v kľude oslavovať. A týmto sa lúči David. Čaute.